Posledný tým tabuľky však lídra napokon pohrízol, a to tak, že hostia, aj keď po goloch drobňáka Vojteka viedli 2-0, nezískali ani bod a čelo tabuľky tak prenechali košickým Grizzlym. Zmeniť to ale môže 10. december, presne od 19. sa totiž Staroľubovňania postavia práve proti tomuto celku. A pri futsale ešte zostaneme. V sobotu totiž štartuje nová edícia RVM futsalovej ligy, do ktorej sa zatiaľ prihlásilo 8 tímov. Všetko podstatné, výsledky, tabuľku či rozpis zápasov nájdete čo chvíľa na tejto webovej stránke. Za veľmi slabý označil sobotnejší výkon VKM tréner Jan Senko. Vo Svidníku totiž jeho zverenci dosiahli len 46 bodov a domácich prakticky nepreverili. Podstatne spokojnejší však boli Staroľubovňania o deň neskôr. V Trenčíne z 2-1 dokázali zápas otočiť na 2-3 a po 12 prehrách sa tak konečne mohli tešiť. V nasledujúcom kole sa hráči VKM predstavia najskôr v Myjave, pred svojich fanúšikov nastúpia v nedeľu o 16:00, keď si síly zmerajú s Prievidzou.